Ahojte, skúsime vyžrebovať dve skupiny, skupinu A, skupinu B a uvidíme, ktoré družstvo bude story. Vidíte, že všetky listky sú tu na zavreté, takže stará parta bude v skupine číslo A, či písmene A bude ako na prvom mieste. V skupine B prvým bude družstvo Kia, takže nech sa páči. Na druhej pozícii bude družstvo v skupine A Dandy Group. Na druhej pozícii v skupine B družstvo Turčianske včely. Na treťom mieste v skupine A FBC Medvede. Tretím družstvom v skupine B Unihawk žirafa. Tretie či štvrté družstvo v skupine A Globesi Wizards. Štvrtým FBC PB Puškin, chlapci z Povazkej Bystrice, nech sa páči, v skupine B. Delfíni nám uzavrú skupinu A. A družstvo FBC Bypass Púchov bude v skupine B ako 5. družstvo. Takže teraz máte možnosť vidieť, že nevymysleli sme si, kto s kým bude v skupine, ale takto sme ich spravodlivo rozlosovali.